Prečo je tu všetko také obrovské? Alebo som ja príliš malý? To je šupsak! Prihláste sa na odber! Ďakujem. Skoro som dostal zásah čokoládovým drakom! Dobre, čo sa deje? Graham, buďme opatrní! Ó, môj Bože! To bola nočná mora! Kde som? Sme na kuchárskej výzve! Ben, počkať! Už viem, čo chcem! Urob mi prosím nejaké wafle! Malá Sandy, priprav kúsok torty! Chlapci to urobia raz, dva! Babička už začína variť! Babička, prestaň s tým! Neposudzuj ma ako babičku, pretože mám 10 rokov v srdci. Musíme všetko pripraviť. No, myslím, že som niečo zabudla. Áno, múka. Nalej múku do misky, potom tam rozbiješ pár vajec, trochu mlieka a čas všetko zmiešať. Amatéri, ukážem vám, ako pripraviť naozaj chutné wafle. Dobre, nalievam všetko do špeciálnej nádoby a môžeme miesiť cesto, dokonca sa nezašpiníme, ani neurobia špinavé riady. Pripravené, nalievame to do waflovača. Zatvoríme to piecť. Ale predtým musíme pridať nejaké Skittles pre chuť a farbu. Poďme burinúť. Sveté niečo! Nikto sa nestará o tvoje hlúposti! Kopčeky, musíte variť s láskou a to ty nerobíš? Tak poďme na to. Nalievam to do waflovača. Samozrejme. Trocha džemu. Je to čerešňový. Srdce na otvorenie! Nie, nemôžem! Drž pohár! Aký deň mám hodiť? Mám nápad. Áno. Urobme to po starom. Otvoriť to s lepiacou páskou. Čo? To som nemohol urobiť! Kde som bol? No, správne. Použijem odšťavovač a vytlačím trochu džemu. Dajme to na našu wafle. Perfektné! Čo sa deje? Rozdrvím ťa na sušienky, Oreo! Prepáč! Hej, poďme ďalej. Zaoberanie sa Oreo sušienkami. Dobre, teraz to potrebujeme zmiešať s mliekom a Oreo drobkami. A ja to urobím v pohári od Nutelly. Zavrieme to a pretrepeme. Dobre, nalejeme to do waflovacej pece a upečieme to. Môj wafle je už hotový. Pozrime sa. Voní úžasne. Toto je skutočné majstrovské dielo. Vyberme wafle z waflovača a začína zábavná časť. Zdobiť ho. Pridávame trochu jahodového sirupu. Ďakujem. To je celkom super. Čo mám ja? Je to pripravené? Je to... Hotovo! Človeče, ani som si nemyslel, že to bude fungovať, kámo. Fungovalo to. Trochu šlahačky a ďalší kúsok na vrch. Starka sa má tiež celkom dobre. Aká úžasná vôňa! Wafla musí byť hotová. Skvelé. Potrebujeme ju dať na tanier a môžeme ju podávať. Nezabudnite samozrejme na práškový cukor. Žiadne pečivo nevyzerá bez toho tak lákavo. A pripravil som čokolády pre môj waflový koláč. Potrebujem urobiť najlepšie jedlo, aby som vyhral. A budem mať lepšiu šancu s čokoládou. Roztopená čokoláda je skvelá na ozdobovanie. Tak je to. Môj waflový koláčik je z Oreo. A môžem to napísať na vrch. Môžeme hľadať? Som posledný? Poďme na to! Skvelé! Uvidíme, čo si Sandy myslí. Sme wafle! Chcem začať s týmto.
Uvidíme. Také chutné. Čo je toto? Wow! Dúhová wafla s jahodovým sirupom. Dovidenia. Chutí to ako... Milujem to. Takže víťazom je... Nech je to Ringo Waffle od šéf-kuchára. Kto by to urobil? Kto by to urobil? Víťazstvo je moje! Vedel som to! Babetko Sandy už dokončuje svoj obrázok. Pozrime sa. Ach, banány. Naozaj? Nemyslím si, že Ted si uvedomil, že to od neho bolo požadované. Dobre. Chce banány? Tak budeme mať banán. Je mi to jedno. Čo? Nie. Čože, čo to? Sesternica, teraz niečo pripravím s banánov. Ach, Ted, nemohol si byť opatrnejší? Dobre, začnem variť, pretože Sandy zomiera od hladu. Dajme naše banány do nádoby a rozrežme ich. Potrebujeme urobiť vo vnútri trochu miesta. Výborné. Čo je toto za banán? Dovidenia. Dáme dovnútra trochu čokolády. A teraz to môžeme poslať do rúry. Musím odrezať časť banánu. Skvelé! Teraz potrebujeme lyžicou vybrať všetko zvnútra. Môžeš? Dokonca to trochu chutilo. Potom nalejeme čokoládový sirup, trochu mlieka. Teraz pomocou malého mixéra všetko šľaháme do hladka. Dobre, banány sú už hotové. Och, aká lahodná vôňa! Čo to robí? Prišiel som s geniálnym kulinárskym plánom. Budem namáčať banány do Nutelly a napiť ich na palíčku. Pozrite na to. Pokladám to na dosku a samozrejme potrebujeme pridať nejakú sladkosť. Budeme potrebovať Skittles Jam. Čo je to? No, vlastne som už takmer pripravený. Vyzerá to tak úhlavne. Do prdele, čo to? Robíš to skvelé a tvoja babička dokončí svoje jedlo. Teraz ošúpeme jahody a dáme ich na roztopenú čokoládu. Skvelé! Orechy a práškový cukor! Je to dokonalé! Šéf-kuchár, čo si myslíte? Odíď odo mňa, prosím! Tvorím kulinárske majstrovské dielo! Ha! Šľahačka a pár marshmallows. Slámka a dážnik. Hotovo! 1001. čokoládový shake na svete a banán. Všetko vyzerá zaujímavo a je to s banánmi. Skúsme toto. Marshmallows. Je to skvelý. A chutí to tiež skvele. Dobre, poďme ďalej. Toto vyzerá čudne. Čierne banány. Dobre, skúsme to. Čokoláda a jahoda. Úžasné. Čo tu máme? Toto vyzerá zábavne. Mali by sme to čoskoro vyskúšať. Wow. Je to také sladké a chutné. Jedlá šéf-kuchárov a babičky nie sú také dobré, takže víťazstvo dávam môjmu bratovi. Ó, áno, víťazstvo je moje. Ešte jeden výkres od Sandy. Čo chce teraz? Ukáž oblek. Wow, toto sú čipsy. Chlapci, skúste to urobiť. Babka vie, ako robiť cukríky. Ja som urobil svoj... Mal som lízanky každý deň, keď som bol dieťa, tak ich urobím aj pre Cindy. Potrebujeme nejaký cukor, vodu, miešanie a samozrejme, budeme potrebovať nejaké karamelizované hrozno. Tuto máme, ponoríme to a... Úžasné! Mám lepší nápad. Deti milujú všetko pestré, takže pridám viac farbiva. A nezabudni na sukňu! Wow, to je skvelá farba!
Teraz všetko nalejem do formy s tvarom polgule. Budem potrebovať zápalku. A budem sušiť takto. Dobre. Vidíš, čo tu robím? Áno, budú mať tvar medúzy. Celkom cool, nie? Je to perfektné. Čo robíš, babka? Si prekvapená? Ja by som bol... s týmto určite nevyhrám. Ale mám nápad. Pridám trochu marshmallow. Nakrájam to na lupene. Zohrej to. A nalepím to na svoje karamelizované hrozno. Cindy sa bude páčiť babičkina kreativita. Je to skvelé? Super! Ty to nechápeš! Moje chutí lepšie! Presťahovať sa! Mám geniálny nápad. Myslím, že tento akvárium je celkom pekné, ale bolo by lepšie bez rýb. Dobre, Goldie! S Bohom! A vezmem si tvoje akvárium na varenie. Pravdepodobne to vrátim neskôr. Ahoj. Dobre, zbavme sa vody a pridajme viac gumových medvedíkov. Tak je to! Teraz sme Roztopíme všetko. dostreli! Do keľu. Musíme všetko dôkladne premiešať, aby sa chute spojili. Bude to úžasné. Získaj farbu! Hej, prečo sa na mňa pozeráš, ako by som bol hlúpy? Viem, čo robím. Uvidíš. Je to... Mulan, čo mám robiť? No, musíme s tým niečo urobiť. Vnúk, čas sa nám kráti. Môžeš to vyriešiť trochu rýchlejšie? Ale neviem, čo robiť. Čo? Dobre. Zastavte! Čo je toto? Tak začnime s týmto roztomilým. Vyzerá to ako medúza. Skúsme to. Šéfouchár, bolo to úžasné. Je to šialene lahodné. Dobre. Späť k najpodivnejšiemu lízatku. Prečo je také obrovské a ťažké? Možno chutí skvelo. Hej, kde je chuť? Líznem som práve sklo. To už nechcem. Pozri sa na tieto kvety. Veľmi pekné. Mali by sme to čoskoro skúsiť. Kravy sú marshmallows. Uprostred sú karamelizované hrozno. To je naozaj super. To je určite nie. Poďme si vybrať medzi týmito dvomi. Kde tá babka? Hej, čo? Chlapci, páčil sa vám tento challenge? Potom určite kliknite na páči sa mi to a prihláste sa na odber kanála.